Tak som veľmi zvedavý, koľko vás tu bude dneska o takomto čase, o 11. hodine v sobotu. A kedy by asi každý čo najmenej čakal, že bude Bitcoin crashovať v priebehu hodiny, prakticky stratí 12% svojej hodnoty. Akože sila. Ale dneska tu nie som na to, aby som vás tu strašil a kapituláciou. Dneska to skúsim nejako upokojiť celú situáciu. Pokojiť z toho titulu, pretože treba si len pripomenúť to, čo vlastne platilo už niekoľko posledných dní. A treba si pripomenúť to, že sme vlastne stále oversold. Stále sme oversold na dennom grafe a v rámci sekvenčných indikátorov sme prakticky na deviatke. Deviatka znamená zmenu trendu, ale v súčasnej situácii v podstate ja tam nevidím nejaký výrazný support a všetko v podstate sú likvidácie na maxe, ktorý to ťahá celé za sebou. Ťahá to celé za sebou, pretože keď si otvoríte napríklad stem, ja vás poprosím o lajky, ak sa vám páči tento stream a ste radi, že to teraz vysielam, tak stem je proste doslova, to je obrovský betón. Ja sa čudujem, že boli vôbec schopní ísť cez 4000. Stem, proste fiat burza, to je natrieskané ordermi. Verím tomu, že teraz niekedy príde bounce. Typoval by som to proste na nejakých tých 3500 a 3400 v najhoršom prípade. Je to tam fakt proste zabetonované na stempe. Či príde kapitulácia, ťažko povedať, hej, ale proste musíme to tam už teraz nejako odraziť. Lebo my sme na daily RSI, momentálne sme síce na tom lepšie, ako sme boli na 14. Boli sme už na nejakých cca 8. Ale ako hovorím, ten order, ako sa plní, to nie sú žiadne spoofy, nejaké fakeové order, jak to robí Finex. To isté, aby som teraz trošku opäť opakoval, tak mi to Chicago, ktorého stále opakujem a spomínam a odporúčam, tak tento cel dokumentoval a v podstate už pred dvoma dňami plánoval, že ak dodáme break, za 4400, tak v podstate 3800 bude ďalší long. Ale ako píše, tak tam nie je nejakým spôsobom stabilné a čaká na správny vstup. Takže verím tomu, že teraz niekedy proste príde. Príde nejaký bounce. A príde aj bounce, vychádzam zo sentimentu, hej. Strašne veľa boss bolo úplne, že bearish. Nadľudský bearish. Nadľudský medvedí, strašne ste boli medvedí. Až to preháňate. Takže vtedy sa stane to, že pôjdeme presne naopak. A veľa ľudí teraz online. 50 ľudí online o 11. v noci, čiže aj to je taká dosť veľká sebareflexia, ktorú môžete si sami zhodnotiť, že koľko ľudí teraz sedí za kompami a proste sleduje krypto a buď panikári, alebo proste je OK, alebo není OK. Takisto v skupine na Telegrame písal tu jeden kamoš, nazvem ho kamošom, pretože celá komunita sú kamoši, a Martin tu písal, že vlastne hodler už drží prakticky rok, pre ňo to je špekulácia a sám sa do toho nevyzná. A píše o tom, že sa už bojí nakupovať. Bojí sa nakupovať, lebo teda, že by ako keby krypto malo zomrieť. Čiže opäť, toto je ultra bearish sign, ktorý by mohol tiež korelovať s tým, že v rámci trendov Bitcoin vlastne stúpa. V rámci trendov na Google Bitcoin stúpa. Poprvýkrát ho vidím stúpať, ale inak ako vlastne v nejakom krátkom časovom intervale, ako v podstate pár hodín alebo dní. Teraz keď si dáme, že šup, posledných 12 mesiacov, tak vidíme nárast. Ale treba si uvedomiť, že Bitcoin stúpa určite kvôli tomu, pretože CNBC a médiá im podobné, proste aj slovenské, české médiá boli plné Bitcoinu. Čiže ten rast môže, že by som povedal ešte, nechcem povedať zanedbateľný, ale späť na 12, čo je v podstate viac ako 100% rast, povedzme, že to je v podstate 150% nárast, tak mohli by tie čísla vlastne väčšie. Myslím väčšie len kvôli tomu, že ďaleko menej ľudí sleduje krypto, ako sledovalo v decembri. Alebo presne tí ľudia, ktorí sledovali v decembri, tak už sledujú teraz. Čiže v podstate z tých 12%, ktorých teraz sleduje, a kedy si to bolo vlastne 100 pred jedným rokom, tak môžem povedať, že 90% ľudí už kapitulovalo, 90% to nezaujíma, respektíve nesleduje.
Čiže 90% ľudí neinvestujú, nasledujú to, neriešia to. Ale myslím si, že bounce príde, hej. U mňa to vyzerá tak, že ja som v podstate už nakupoval pri predchádzajúcom dumpe. Kupoval som vlastne menšie toto. Menej kapitálové, respektíve market capové kryptomeny. A stále tam mám otvorené ordery, ktoré som nenaplnili, ktoré sú strašne nízko. A čakajú na Flash Crash, na Ethereum Classic a na IOTU. Uvidíme, lebo teraz sa to tam drží na tých 3,753, čo hovorí Max. Ethereum Classic už prelomilo 5 dolárov. Akože ten dneska válí dole celkom slušne. IOTka išla na 27 centov. Takže uvidíme. Jak to vidíte ty? Fúha, vás tu už 75. Ty krása, čo robíte? Čo robíte dneska? Toľko ľudí som tu nemal ani na poslednom streame, ktorý bol asi pred týždňom. Tak toto je masaker, hej, toto je brutálny. Ľudia, myslím, že teraz práve dávame swingové dno. Podľa toho, koľko vás tu vidím, ja myslím, že teraz sme nejsme veľmi ďaleko oproste od swingového dna. To proste človek cíti hneď, že a keď teda nemá full tic, není s celým fiatom v trhu alebo v krypte, tak to proste cítim. No čaute chlapi, nestíham všetkých pozdraviť. Vidím, že tu písali, ste tu Honza Maxner, Marek Douda, Pavel Míšik za Color Launer, Marek Douda znova, zastávka na 3200. Ťažko povedať, akože môže byť tam ten betón je strašne silný, ja sa na to pozriem znova, lebo by som to rád komentoval. Doteraz som pozeral Hyperwave, hodinu a pol som pozeral stream, kde bol Taylor Jenks, kde bol Ugly Goat, čo je tiež taký seniorský trader, a sa k tomu vyjadroval. Komentovali skôr, ale tak z fundament Bitcoinu a vyzvihovali tam jeho neukraditeľnosť. Bol tam použitý anglický výraz, ktorý definoval tú vlastne hodnotu Bitcoinu, že keď sa nad tým zamyslíte, že čo vám môže vlastne niekto odcudziť, áno, neodcudziteľnosť, tak prakticky všetko, či je to majetok, dom, proste auto, čokoľvek, čo je hmotné, vám vie vláda alebo niekto zhabať. Bitcoin vám nezhabe nikto. Hej. Pokiaľ samozrejme bude internet, hej, ak vám vypnú internet, tak vám bude Bitcoin na nič. Ale ten decentralizovaný internet môže fungovať, takže v princípe to platí. Ten betón tam proste je brutálny, akože stem takéto ordery nemal. Ak sledujete order book na stem, ja to sledujem skoro každý deň. Toto je proste betón. Toto, keď vidíte takéto čísla na stempe, to tak skoro neuvidíte. Toto je proste čistý betón. Čistý betón. Ja som tu videl ešte pred tým dumpom zo 6000. My sme tu mali na trojke, sme tu mali možno nejakých, neviem, 2500, 3000 na orders. Ale toto tu vôbec nebolo. Tu boli proste nejaké stovečky, 50-ky. My tu máme akože nazbieraných, ktoré neviem, prečo mi tu nefunguje tá kalkulačka, ktorá mi to spočítavala. Ale toto tu máme 4, 5, 6, 7. My tu máme cez 13 000, 14, 15 kľudne naproste na buy. Na stem, čo je fiatová burza, hej. Čiže to je priamo dolár, to není tether, to je čistý dolár, 15 tisíc bitcoinov, čiže my tu máme 15 tisíc, aj bitcoin to v súčasnej hodnote bude mať 3 tisíc, čiže to je tam 45 mega, čaká teraz na baj v podstate, a možno že viac. Martin, skoro som doma v sobotu v noci ako cez týždeň podvečer, keď som ešte v práci. Betón je 3500. Toto prestali by veľmi ťažké. Písalo sa odraz na 8K. Prečo práve 8? Není podstatné to číslo, ako možno, že ten fakt, že keď sa zamyslíte nad tým, že kam vlastne ten trh môže ísť a vy si poviete, že no way, to není možné proste, hej. Čiže to bolo skôr u mňa taký ten, nazvem to, z jednej strany najhorší, z druhej strany najlepší scenár, kam by vlastne ten trh mohol ísť. Čiže 8 tisíc, tá pravdepodobnosť je samozrejme nízka, hej, ale je možná, je reálna, že proste by prišiel nejaký up. Jak to bolo vlastne v 2014, tak my sme vlastne celý čas boli pod 200 smooth moving average. Celý čas sme boli vlastne pod tým a potom sme to breakli na chvíľočku a dali si to znova dole. Momentálne, keď si to dám proste deli na stamp, ktorý mi to ukazuje červenou čiarou, momentík, tak to je 6900, hej. Čiže
V mojom prípade by to proste znamenalo, respektíve na tých 8 tisíc, že by to proste bol up, není tuto hore. Cez moving average, kedy by vlastne by si niekto povedal, hej, Bitcoin proste to do moon, alebo v podstate 6 tisíc, je už nejakých 6500 je to do moon. Tam by mohol by prísť proste FOMO, aj nejaké 400 dolárové. A trvalo by nejaký čas, keď by vlastne by si uvedomili tí buyers, že a tu vlastne nič není, tak ideme znova dole. Hej. Čiže 8 tisíc je tiež také číslo, ktoré proste som si vytiahol z vačku a čisto proste aký taký predstaviteľ toho, že čo je vôbec možné alebo není možné. Na kúku sa zďalím od PC, dejú svoje veci, no. A ja som si chcel kokos, ja som si šiel, že idem si pustiť film, ne, tak potom, že dobré, nejdem si pustiť film. A pozerám Hyperwave a počas Hyperwave, tak kokos crash, za hodinku sme si dali o 400 dolárov dole, kúkam, že chlapci, čo vám, viete ako. Nevím jak vy, ale ja kapituluju, seru na to, život je moc krátkej. Ruda, napíš prosím ťa ešte komentár, či si to myslel vážne. A daj nám prosím ťa vedieť, že si si to s tým lanom rozmyslel, dobre? Život je krátky, preto nemyslí na také veci, alebo nechaj sa emocionálne rozhadať tým, že ak ti proste myslím nejaké peniaze, pretože tvoj život práve preto nekončí a budeš mať ešte milión príležitostí, ak tie peniaze alebo tú energiu získať znova. Je vás tu 94, 95, ty kokos. Fúha, ľudia, ja tomu verím, že by sme teraz dali dno. A začínam uvažovať, že by som aj vstúpil teraz do toho, že by som vstúpil do IOTky a do ETCčka. A asi to aj spravím. Nevživom prenose, lebo, tam mám čísielka. Ale počkám, hej, ešte je to také, že stojíme na 3766, tam sa to proste, že ešte seluje, nakupuje. Celkom tu boli veľké, to tam dám ešte ten prehľad, že hopla. Toto mám tiež vlastne filter na stempe. 25 a viac bitcoinov, hej, čiže ten časový frame a aké tu boli celosti, že podstatné predaje. Hej, ten stamp vedel celkom akože robiť sraničky, ešte sa pozrieme na BitMEX, či teraz boli nejaké rekty. No vidíte, tak teraz už 3/4 hodinu vlastne nič, hej, sa nedieje, nič také závažné. Čiže my teraz nejakým spôsobom sa snažíme to nájsť, no. Hľadáme ten buying pressure, hľadáme tú nákup, tú nákupku, ale proste stojíme tam, jak toto. Napadajú ma samé vulgarizmy, hej, ale vy si domýšľajte. Stojíme, ak viete čo. Čiže tu boli nejaké likvidácie. Mega, 5,5 mega, 1,6 mega, 1,5, tralala, bitcoiníky, hej. Vlastne, bo teraz mali sme close hodinový pred 15 minútami a všetko sa dialo v tej jednej sviečke. Čiže nič také závažné a ja som to sledoval aj tu, nadával sa to do skupiny, to je super stránka, ktorú tiež čekujem. To agreguje vlastne všetko, teraz tu nie je nič žiadne data. Tak dáme si sem, že posledných koľko chceme? 120 minút. Hej, tu na svoje to nastavili, aby ste to videli, 120 minút. Ale tam uvidíme vlastne len toto. Tento grafik, ktorý je úplne krpatý a tam by mali vidieť vlastne likvidácie. Teraz vidíme naživo, čo sa vlastne deje. BitMEX. No dobre, teraz sú tu akorát vypravažujú sales, čiže tu agreguje OKX, BitMEX, Phoenix a všetko jedno s druhým. Chcel som tu ukážiť likvidácie, ale asi vám to neukážem. No. Na to spadne knihy na 2K, budú mi dali nákupky sem ultra hodle, OK? Práve toto, čo sa deje, je parádna škola, budeme si vďační rád za to. Presne tak, výborne, ja som rád, že tu niekto píše. Čím ďalej viac si všímam, že proste ľudia, hlavne ako je napríklad Martin Glina, alebo Martin Jurčo Glina, dosť veľa z vás, teda začínajú sa tam proste u nás v komunite vynárať také, nazvame ich zlaté poklady, ľudí, ktorí proste už vedia myslieť kriticky a berú všetko proste s rozvahou a nie cez emócie. Na čo som veľmi pyšný, teda neviem, ako mám na tom zásluhu ja, ale pokiaľ len tú najmenšiu, že som tam zgorpil pár ľudí, tak som z toho šťastný. Pretože krypto neodchádza a proste je to obrovský test.
na všetko sa dá pozrieť proste z dobrého uhla a toto vlastne ten dobrý uhol, kedy sa naučíte tie veci analyzovať a všímať si, čo je podstatné a ignorovať proste šum. Ja som myšiel už 20% do ETCčka, OK? Takže... Že by ako, toto je styl, hej, ETCčko za 4-6 je styl. Ale ja stále tam vidím a ja vám to ukážem znova, aby ste proste to videli. Ale určite nie som prvý a posledný, čo tam takto čaká. Stojí mi tam, jak ty kokodák. OK. Máš veľkú zásluhu. OK. Díky, Martin, to sa veľmi teším. No teraz tam mám tie ETCčka, ešte vám ukážem, lebo. A čo vlastne pripomeniem, lebo by si to vlastne vedelo myliť, tie longy, čo sú na Finexe, tak sú uvádzane všetko v danej mene. A o danej mene myslím tým, že keď máte, ja neviem, 100 000 long na BTC, tak tam je 100 000 bitcoinov. Teraz tam je ale na long 27 000. A vidíme, no toto mám možno ukázať. Máme 26 000 dneska, 4% up, ale shorty opäť išli hore. 10%. Tu nám nedie alert na 35, čo by mohlo byť celkom nový signál, že by tam teraz zrýchlo narazili shorty a išli by sme vlastne up. Dobre, ETTčko a asi to tu zavreme, aby som vás nenudil. Asi zase niečo nakúpim. No, Aleš. Aleš Slabý to je taký tiež oldtimer senior, ktorého tiež sledujem a myslím, že nie som sám. Takže keď Aleš píše, tak Aleš proste asi vie. Lebo ten myslím, že aj veľmi dobre vystúpil, kedy mal. ETCčko, pozrime sa, 1,70386, čiže 1,700,386 ETC je na long. Ľudia, toto keď ráchne, tak... Tak viete, čo sa stane? Teraz vám to ukážem na telegrame. Tu si robíme srandu, hej. Takéto niečo sa stane. Toto je flash crash. Tí, ktorí neviete, čo je flash crash. Fups. Na nulku. Hore. Niekto zarobil, zaplakal, ostatní zarobili. Takže toto čakám s ETTčkom a ešte stále IOTO. Aleš, povedz nám, čo kupuješ. Kupuješ iba Bitcoin? Veríš iba Bitcoin? Alebo vieš čo, Aleš? Keď tu ešte náhodou si, tak by si nám mohol niečo povedať do kamery. Ak máš samozrejme chuť. Lebo myslím, že ty si jeden z tých, ktorý by vlastne vedel k tomu ako racionálne niečo dodať a môže pozbudiť tých, ktorí teraz sa snažia kapitulovať a sprejeli by vlastne asi najväčšiu blbosť vo svojom živote. Alebo ak to je niekto, kto by vlastne chcel, tak kľudne môže niečo povedať do kamerky. Ja ešte chvíľočku počkám, lebo vidím stále 373, opäť ideme Max, to zase šupuje dole. Max to šupuje dole, hop. 3731. A to sme na hodinovke, tak to natiahneme kúsok. Šups. Ale neprelomili sme vlastne 3700, čo máme tu na stále. Pozrime sa, čo robí rekty, či to tam stále rektuje. Nič, stále nič. Toto sú vlastne skôr marky celý. No a ešte ďalšia vec, teraz keď píše Karel Launer, píše o shitcoinoch, tak to bola tiež dneska tematika Hyperwave, ktorá ste nepozerali. A títo ľudia, ktorí sú, ako hovorím, to sú proste oldtimeri, ktorí tradovali viac ako 30 rokov alebo 40 rokov svojho života a proste poznajú, zažili si také časy ešte ako keď vlastne akcie zlata, respektíve akcie plynu išli na akciové trhy, respektíve vznikli akcie alebo futures market na plyn a podobné vlastne no, nespomínam si teraz na zlato, striebro a plyn sú čo? Gold, čo je zlato. To máte tak, keď vám vypadajú slovička. No, snažím sa povedať, že sú to vlastne ľudia, ktorí proste sú dlhodobo aktívni tradery, ktorí spravili strašne veľa chýb, ale aj strašne veľa dobrých tradeov. A hovoria to, tvrdia to, s čím sa ešte stále neviem stotožniť, pretože možno, že som taký nevyspelý, že to nikto nevie dotknúť, že strašne veľa kryptomien a práve altov musí proste ísť na nula, to aby vlastne Bitcoin mohol ísť hore.
Čiže oni čakajú to, že sa stane, že máme tam 2100 kryptomien a z toho v podstate dajme tomu, že zahynie 2000. A pokiaľ nastane tento moment, tak v podstate bude korelovať, bude priamo spojený s tým, že nastane kapitulácia Bitcoinu a my môžeme ísť znova hore. Komodity, presne tak, ja vám veľmi pekne ďakujem, ospravedlňujem sa za trapas. To sa stáva v priamom prenose. Alebo stávajú sa aj horšie veci, alebo stáva sa aj lepším. Takže Aleš Slaby píše 45% Bitcoin, 60% Monero. OK. Díky, že si urobil live videjko lepšie ako film. Tak ale ja si ten film ešte chcem pozerať, hej, takže dneska som nemám čas nejako na seba a chcel som pozerať film. Max 3700 08 05 04 03 00. A už sme po 3700. Ty kráso. No ja dúfam, že sa stane taká vec, že keď teraz náhodou pôjme na 3500, lebo pôjde mi nižšie, tak proste alty dajú flash crash. Ja dúfam, že to stane teraz. A môj alty dajú flash crash, ja sa na jatra nakúpim a pôjdem potom hore. Ďalšia vec, ešte poslednú vec, čo asi môžem teraz spomenúť, je BACT. Nemyslím si, že BACT bude prijatý v novom roku. Prečo si to nemyslím? Pretože ak si niekto dovolí spraviť takú vec, že BACT tweetuje o tom, že presúvajú BACT do nového roka 12.1.2019, práve v čase, keď je Bitcoin na 4000, tak si môžu dovoliť znova. Už len z titulu, že kedy to vlastne napísali, čo je dosť kľúčové, a už len z titulu z takého, že CFTC, respektíve ich futures kontrakty, denné futures kontrakty, stále nemajú CFTC approval. Stále nie sú od CFTC potvrdené, schválené. Je to opäť, podľa môjho gusta, je to opäť nejaké hopy, on proste nádej, ktorá tam bude a bude pretrvávať. Verím tomu, že skôr v pozitívnom decembri, v poslednom mesiaci tohto roku, kedy opäť vlastne BACT bude, alebo tento magický dátum, nový rok, okrem iných vecí, ako je čínsky nový rok údajne, alebo dajme priznania, bude spúšťať on toho, že pôjdeme opäť nižšie, ak sme vlastne teraz. Teraz si nemôžeme to šupnúť na 1000. Hypoteticky môžeme, hej, ak by nastal flash crash. Stať sa môže čokoľvek. Hej? Ale z tohto miesta je viacej pravdepodobnejšie, že proste si to pôjdeme, pustíme si to hore, jak sa o to vlastne pokúšal aj Phoenix posledné hodiny, dni, kedy tam spúfovali, fejkovali order book proste s veľkými objednávkami na baje. Neviem dať názor na Zero X. Je to protokolový token, nestudujem ho vôbec. Listovaný už je, myslím, že však na onom, na Coinbase, tak asi Coinbase a inštitucionálni investori alebo vôbec, že tam je listovaný, má nejaký význam, alebo tí, ktorí ho tam listovali, vedia, čo robia. Ja Zero X nemám. A asi som ešte nepochopil jeho hodnotu. Ja som sa o to taký pokúšal. O čo, pozerať film? Tomáš. Serus Mario Valušiak, Serus kámo. Ty si tuším hovoril, že pôjdeme na 3 a potom na 1K, tak asi ti to vyšlo. Teda vychádza ti to. Hej, stále žiadna likvidácia, toto je proste len, to sa tu len otvára nové ordery. Ak ste teraz prišli, tak mi hoďte nejaký like. Alebo prípadne zdieľte toto videjko, budem rád, hej. Či už za nejakých nových členov, alebo starých členov, alebo koľkoľvek. Kto na toto upozorní? Čaves, ideme na nul. Neviem, či tu mám ten stream ťahať ďalej, lebo ako nemám čo iné robiť teraz v sobotu. Či vás to ešte baví, alebo proste zmeníme tému a budeme sa baviť ešte dlhšie. Tak mi to môžete dať nejaký túto feedback, či vás to ešte zaujíma, moja tvár a moje myšlienky. Som z električky, dúfal, že stihnem tvoj stream.
Aj bože. Tak toto je sranda, začína byť sranda, hej. Teraz tu čítam v Telegrame, počúvajte to, že kúpil som si iPhone s veľkým displejom, aby som mohol sledovať tie tlačiarované sviečky. Dano Holý píše, to je tiež taký komediant. Ten, čo tam dával. Jasné, spať budeme v hrobe. Ešte hodina, dve a máme 3500, akože je bez problémov, no. Basic Attention Token. Ľudia sa ma dosť často pýtajú na tokeny, ktoré nemám ja. Nechápem tomu. Povedzte mi, čím to je spôsobené. Že či som taký oný rebel, alebo proste neveriaci Tomáš. 3665, nový low. 3660. Alebo proste verejnosť počúva, neviem, masy vnímajú tak komerčne rovnako, hej. Neviem, ako ja si sebe myslím, že Basic Attention Token nemá význam. A takisto nemyslím, že im protokolové tokeny nemajú význam. Ale tak to si tam proste myslím, hej, však proste ja nechám, neviem, ak bude vyzerať budúcnosť, lebo tie tokeny hypoteticky môžu mať hodnotu a ten svet bude tak prepojený a automatizovaný, že nebudete vlastne vnímať nejakú interakciu tokenov. A keď ich budete mať, tak proste budú mať hodnotu a budú existovať, hej. Len súčasná moja hlavička si nevie proste predstaviť, ako by to malo fungovať. Lebo akože poli sa, aby Basic Attention Token predstavil hodnotu nejakých influencerov alebo kreatívnych myslí, ich hodnotu alebo čo vlastne predstavuje, lebo ide vlastne len o čo. Ide v podstate o jednoduchý prístup, to znamená priamo v prehliadači, aby si mohol pomocou tokenu niekoho podporiť finančne. A bolo to iným spôsobom. 100 ľudí na streame. Yes, sobota o 11. 11.30. Toto sa mi nechce veriť. 103 ľudí. Tak Basic Attention Token proste je len tokenom, sprostredkovateľom interfejsu užívateľského prostredia, ktoré proste je v prehľadači Brave a umožňuje ti automatizovaným spôsobom, teda integrovaným spôsobom podporovať napríklad youtuberov. A youtuberi napríklad akceptujú aj Bitcoin, ale robí im to problém, tak nerozumiem, prečo by mali vlastne akceptovať BAT. Hej. Čo im to prináša? Akože Bitcoin má určite ďaleko väčšiu budúcnosť ako BAT. Hej, už on teraz zo svojej inherentne ako potvrdenie minulosti, že proste fungoval alebo funguje v určitej miery. Pustí film a otoč mobil, budeme spolu pozerať. Ináč, stiahol som si teraz film. Môžete mi povedať, čo povedáte teraz, alebo čo ste akí fanúšikovia, čoho. Ja ani sám neviem, čo som si stiahol. Ja film už stiahujem tak, že proste pozerám si, aké to má percentá. Nečítam ani o čom to je, proste vidím len tak, alebo prečítam prvú vetu o čom to je, aby som nepochopil celú dejovú líniu, ani trailer nepozerám, aby som si nekazil proste dojem z toho filmu. A normálne toto mi funguje tak dobre, že za každým si pozriem perfektný film. Proste človek pozera trailer a všetko si tam akože úplne odhalí, pokazí. Ty kokso, Iota 26, 26 centov. ETCčko 4, 5, 4, 6. Už bol vlastne na 4, 5, 0, 1. 104 ľudí, poprosím like. Yes, je nás tu jak hadov. 2800 ďalší support. Počítate s tým? Iži, na základe čo tak píšeš? Prípadne, ak máš gule, tak môžeš ísť na stream. Pozývam ťa do svojej relácie Satoshi o 11. Bitcoin Cash má zmysel kupovať. No, Bitcoin Cash, to je tiež zaujímavá témička. A môžeme ju narýchlo otvoriť a rýchlo zatvoriť. Pretože Bitcoin Cash sa nám forkoval a momentálne prebieha doslova akože taký masochy. Počkaj, tomu to nerozumiem teraz. BTC. Viete mi vysvetliť niekto tento graf? Nemyslím tento graf, ale myslím vlastne tieto čísla. Či sa tým myslí, že vlastne Bitcoin, logicky to tak je, že hlavný BTC chain je o 20%, áno, logicky, hej, je to tak. No, som si sa odpovedal v priamom prenose. Toto je graf Bitcoin Cash.
ktorý vlastne bol nový chain Bitcoin Cash ABC, respektíve už je Bitcoin Cash, pretože bol splitnutý ešte na Satoshi Vision, ktorý je červená línia. Predstavuje vlastne celkový hash rate networku. A v súčasnosti je Bitcoin Cash, respektíve Bitcoin samotný o 20% profitabilnejší ako Bitcoin Cash, teda Bitcoin ABC. A Bitcoin oproti Satoshi Vision je profitabilnejší o 345%. Napriek tomu, tu máme vyšší hash rate na Satoshi Vision, ktorý, teraz akože čumím prvýkrát, je 23 blokov pred ABCčkom, čo je úplne sick. Títo ľudia normálne každý deň pália zhruba. Tam sa to samozrejme kolíše od trhovej ceny, to závisí, ale cez 500 tisíc dolárov každý jeden deň, jedna aj druhá strana. SVčko určite viac, tam už v podstate je mega. Spalujú bez problémov denne. A takto to trvá vlastne už od 15. bol fork, ak sa nemýlim, 15. Čiže už 9 dní niekto spaluje 500 mega až 1 mega každý deň. Čiže spálil v podstate od 5 do 10 miliónov dolárov, len preto by proste si zmeral svojho pipika a ukázal, že má väčšieho alebo čo. No a Satoshi Vision, respektíve Craig, si chce niečo dokázať, no. Toto ale tiež, prečo o tom hovorím, môže spôsobiť to, že oni vlastne ten kapitál, čo potrebujú na to, aby zaplatili elektrinu, hej? Lebo oni tam proste spalujú obrovské prachy a potrebujú to vykryť, tak oni majú samozrejme obrovské množstvo aj Bitcoinu, pretože ten fork nastal, či už dokupovali v tom čase, alebo proste mali veľa Bitcoinu. Tak proste, či už vlastne jedna druhá strana, ktorá je stratová, predáva teraz za market Bitcoin. A toto má vlastne tiež aj výrazný vplyv na súčasnú cenu Bitcoinu, pretože im úplne šuma fuk, že Bitcoin je Bitcoin. Títo ľudia majú proste svetonázor, že Bitcoin, teda hlavný chain, ktorý má LED network, ide do kytek. Oni si myslia, alebo hovoria, jeden hovorím s nimi, že s nimi súhlasím, alebo nesúhlasím, hovoria o tom, že Bitcoin ako taký je zastaralý a proste nemá budúcnosť. Preto sa snažia presadiť svoje názory a im je úplne jedno, že Bitcoin pôjde na 1000 alebo nižšie. Čiže pokiaľ by sa ma niekto opýtal spontánne, hej, že prečo si myslíš, že by Bitcoin mohol ísť dneska alebo zajtra alebo pozajtra na 1000, tak mu poviem, že to bude práve Bitcoin Cash Fork. Čo veľa ľudí si neuvedomovalo a vôbec nesledovalo, hej. Ženy nám spia, máme priepustku, no. Správny čas na Zen Supernode, akože Zen má týkok sa teraz za 7 dolárov jeden token, že dovedenia. Teraz neviem, či som nám ten Bible zriedil, povedzte sami. Alebo sme len tak klesli o tú stovečku za ten čas, že neviem, koľko bolo na pozri, keď som ukazoval. Ale mi sa zdá, že jemne sa zriedil, že tam niečo vlastne ubudlo. Takže tam asi cítim tam trošku strachu teraz v orderbooku. Lebo stále neprichádza bounce. Akože ľudia, neprichádza bounce. Či budeme teraz, akože to, čo sme predvádzali teraz na 4200, tak to vyzeralo na akumuláciu a že je proste odpich. A verím tomu, že keďže ja som veľa vás bolo ultra bearish, tak jednoducho, že OK, ideme to longnúť a proste teraz tam popraškali stoplosy. Sme sa vyrúbali proste jak na sankách. Dobrý film je s Adlerami. Buď vždy dobre vyberieš film, alebo si proste nenáročný divák. Hej, keď si nenáročný divák, tak budeš vždy spokojný. To máte väčšine proste, keď si debil, tak budeš vždycky vlastne nebudeš mať problém v živote proste, lebo tvoja mozgová kapacita ti neumožňuje vlastne sa zaoberať nejakými ťažkými otázkami. Takže neviem, prečo som to povedal, ale ako mi to napadlo. Dúfam, že teraz ste sa na mňa nejako nepohoršili. BCH mal niekedy zmysel kupovať? No možno, že pred forkom, tam to bolo celkom slušné, ja som ho nekupoval. Á, Miško Oblík, Serus. Môj kamarát dlhoročný, s ktorým som doťahal od gymnázia až po súčasnosť. Ho zdravím teraz. Neviem, koľko to už pozerá, ale tak. Peťo Kožuch, gratulácia stovečke Milan Plus, keď si rozprával o filmoch. Teším sa,
keď bude tento dokument ready. Neviem, ktorý kamo, lebo teraz, ak som sa zmobil, tak vlastne vidím len link a neviem to otvoriť. Robia tým len zle celej kryptokomunite. Presne tak, akože na jednej strane to môže byť ale dobrá vec, že proste ten fork nastal. Takto. Ja mám vnútorný problém, ja mám strašne mal takých v sebe protikladov fundamentálnych a technických a to je to, že stále si myslím, že Bitcoin nevie škálovať. Ale neznamená to vlastne to, že Bitcoin v očiach iných, možno že v očiach investičných, čisto investičných, má proste potenciál, pretože je neodcudziteľný. Čiže Bitcoin ako taký je v podstate fajn, ale pokiaľ chcete Bitcoin, ktorý by mal škálovať, tak hlavný chain podľa mňa úplne zaspal. Lebo stále ten Lightning Network a všetky tie Atomic channely riešenia druhej vrstvy, ktoré tak či tak sú závislé od prvej vrstvy, ktorá potrebuje robiť nové transakcie, aby tie channely otvárala a potom tie poplatky v podstate nejakým spôsobom tam nevidím proste z efektivitu, pretože ten main chain je strašne pomalý, hej. Aby to bolo efektívne, tak potrebujete proste main chain, ktorý je rýchly a potom už dáte ten side chain, tak to bude proste exponenciálne rásť, hej. Opäť tam, a zase tam vidím aj trošku akože také business pozadie, kedy v podstate potrebujete ďalší node, Lightning Network node, potrebujete ho kupovať, nekto to musí vyrobiť, blá blá blá, nemôžete si ten node prakticky vyrobiť sami, OK, môžete, asi, neviem, priznám sa, ale to, čo čítam na YouTube, tak v podstate ten človek musí mať ďalší nejaký úzol, hej. Čiže opäť sa vytvára nejaký incentív na to, aby proste firmy vytvárali ďalšie hardware produkty, len preto, aby ste mohli preposiedať alebo príjmať Bitcoin. Čo je podľa mňa úplne, že na hlavu postavené vzhľadom na to, ako by to malo byť vlastne jednoduché. Hej, alebo teda čo je cieľom toho Bitcoinu. Takže škodí to minimálne, akože škodí to tomu, že z Bitcoinu alebo z celého krypta je čím ďalej tým viac väčší biznis a proste tí hráči, ktorí sú tam, majú obrovskú silu, čo ukazuje vlastne Satoshi Vision. Hej. A Miško Koroča, Serus, bratu, Jano Jakubík, čau. S tebou som dlho nebol v kontakte, môžem si niekedy zavolať. Bol by som rád, že sa by sme sa spojili znovu. A Mišku mi dal srdiečko. Ja tu mám teraz samých štamgastov, samých dobrých kamarátov, ktorí sledujú. Som rád, že ste tu. Perfektne. Díky, Janko. Zavoláme. Bitcoin, hej, no, len proste nerozumiem tomu, Martin Zradek píše, že Bitcoin je kód, stačí vyriešiť scaling na prvej vrste a potom väčšina autov je k ničomu. Len tam máš veľa vecí, akože v rámci scalingu proste je doslova set in stone, hej. Neviem, nakoľko je set in stone, alebo proste pevne dané, napríklad blokový interval, 10 minút, hej, lebo dneska už blockchainy, ktoré chcú škalovať, tak obetúvajú vlastne bezpečnosť tým, že vytvárajú bloky rýchlejšie, alebo že sú väčšie a tým potom akože škálujú, hej. Ale tých 10 minút, ktorý vlastne v Bitcoine má svoj význam, má to by tá sieť veľa bezpečná a vedela prakticky distribuovať tie bloky do celej sieti. Čiže sledujú z hotelu v Miláne, keep up good work. Ah, kamu, ty si na dovolenke. Paráda. Čiže áno, Martin, máš pravdu, ale prečo mi povedz, že zastavili proste na 1 megabajte a teraz chcú to riešiť cez druhú vrstvu, hej? Mohli skúdne vyššie, pretože podľa mňa argument typu, že proste, že blockchain, bitcoinový blockchain je veľký, akože OK, 170 giga, ale ako by nám to ublížilo, keby žijeme na 2 megabajty. Pretože už súčasnosť, napríklad už budúci rok budeme testovať, sa bude testovať vo svete 5Gčko, proste mobilný internet ďalšie generácie, optika bude pomaly všade na každom rohu a tá celková nákladovosť na to, na skladovanie dát je čím ďalej tým vlastne menšia. Zároveň si myslím, že vlastne Bitcoin by mohol vlastne použiť, napríklad ako to chce robiť Ethereum Classic, a dám k tomu vlastne presnú referenciu, ako sa to volá, lebo nepoznám ten terminus technicus, ale poznám len
čo vlastne sa chystajú spraviť, ako chcú ako keby regulovať, respektíve poviem to ináč, komprimovať blockchain, pretože blockchain ako taký je stále len referencia nejakých hashov na tie prechádzajúci a ten hash samotný obsahuje hash predchádzajúceho bloku. Čiže oni chcú spraviť takú vec, teraz som na starom webe Ethereum Classic, neviem prečo, oni chcú spraviť takú vec, že vlastne nódy nebudú musieť synchronizovať celý blockchain a v podstate len nejakú jeho poslednú časť. Hej. Čím opäť prakticky ten celkový argument, ak by sa mal použiť napríklad aj na Bitcoine, by vymeral, že proste Bitcoinový blockchain je veľký, ak by sa rovnaká technológia aplikovala priamo tam. Takže Ethereum Classic, a ja sa tu pozerám na roadmapu, by the way, 1000 stránok za sekundu 2019, uvidíme. A Mantis 2.0, presne, Mantis 2.0, 1.1 už je implementované. Pracuje na tom IOHQ, HK, Input Output Hong Kong. A je to vlastne to, čo som popisoval, že nodi nebudú potrebovať vlastne celú históriu blockchainu až po Genesis blok, po prvý blok, ktorý úplne vznikol. Čiže nemuseli by ste mať 170 giga blockchainu, ktorý by ste synchronizovali niekoľko dní až týždňov. Čiže chápete mi, čo chcem povedať? Tým pádom v podstate aj distribúcia nového chainu alebo najdlhšieho chainu, blockchainu by bola jednoduchšia alebo v rámci konsenzu efektívnejšia. Hej? Pretože block time je 10 minút a tým pádom distribúcia dát ako takých na potvrdenie vlastne konsenzu a potvrdenie vlastne nového chainu alebo bloku do siete by nebola taká zložitá. Aspoň tak to vnímam ja. Neviem, či z profesionálneho laického hľadiska, ale je to možné. Čo veľkosť chainu, pokud budem mať blok 1,28 mega? To neviem. A má nejaký SVčka, neviem ani koľko má megabajtov. Len nemyslím si, že vlastne 1 megabajt je stopka. A preto mi strašne vadí, že Blockstream, ak hovorím správne. Blockstream, ktorý v podstate to je spoločnosť, ktorá prakticky vlastní Bitcoin, môžem to tak povedať úplne bez problémov, vytvára produkty na hlavnom chaine Bitcoinu, ktorý si potom vyžaduje ďalší hardware, ako sú proste Lightning nody a tak ďalej. A s tým mám proste problém, pretože si myslím, že kryptomena ako taká Bitcoinová by proste mala byť prístupná každému. A nie niekomu, ktorý proste musí kupovať hardware, ktorý je finančne náročný. Taký hardware, ktorý si postavíte doma. Kedykoľvek. Takže tak. No už myslím, že to akože ukončím dneska, lebo už teda je vás tu 100, ale už nemám asi o čom rozprávať. Poviem poslednú vec. Pozrite sa na roadmapu Ethereum Classic. Pozrite sa tam. OK, tak Peter ma opravil. To som rád. LN si môžeš postaviť sám doma. Fajn. Prečo si ale potom niekto vlastne kupuje LN Node? Je otázka. Kúpuje si ho preto, aby to bolo vlastne pre neho jednoduché. Keď to není pre neho jednoduché, tak si ho vlastne nekúpi. Alebo si ho nepostaví. Tak prečo by to robil, hej? Je to stále komplikovaný systém, alebo komplikovanejší systém, zbytočné. OK, skúsim ešte otázočky. A stále môže kto povedať, že Bitcoin skončil s vývojom, bude nemené od teraz. Veď veľa veciach podľa mňa nevieme, čo sa deje vo vývoji. Áno, pôvodne bloky mali mať veľkosti 30 MB. OK. Čo ma osobne akože sklamalo, alebo čakal som, že to bude mať iný priebeh, RSK, ktorý vlastne už hovoril o smart kontraktoch na Bitcoin ešte v 2015, a myslím, že to bolo ešte možno aj predtým, tak listovali vlastný token na Finexe? Akože what the fuck?
Potrebujeme stále viacej a viacej tokenov na to, aby sme vlastne aj napríklad vedeli exekuovať smart kontrakty na Bitcoinovom chaine. Sorry kámo, ale toto mi smrdí, ale to sa mi proste nepáči. Potrebujeme ďalší token, aby sme vlastne akože za zamienkou gasu, jak to má vlastne Ethereum, mohli vlastne robiť smart kontrakty na Bitcoine. Tak zaspievaj, keď už neviem o čom. Spievať neviem, ale učím sa. Teda začal som sa učiť. Učil som sa prvých 15 minút, bol to predvčerom. A by the way, spievať sebe naučiť každý. Dobre, tak určite končím tento stream. 11.49, 24.11.2018. Som rád, že ste tu boli. Za vaše otázky, za váš čas. A vidíme sa pri najbližších správach, momentoch z kryptosveta. Tak sa na vás teším. A poučte sa z toho, čo teraz ste práve videli. Veľa úspechov. Majte sa pekný večer a pekný víkend.